Súčasná ponuka nových aut je prakticky obmedzená už len na nejaké elektromobily alebo preturbené auta s malými litrovými 1,5 litrovými motormi. Toto je ale však niečo iné. Ford Kuga si vieš stále kúpiť s 2,5 litrovým motorom. No a ja tu mám na test štvorkolku hybrid vo výbave ST-Line, ktorú môžeš mať už za 33 000 eur. Kuga síce nie je žiadna novinka, no ako som povedal, toto auto stále dáva zmysel, najmä pre niekoho, kto teda nechce nízkoobjemový motor. Vďaka výbave ST-Line tu máš teda naozaj dobre vyzerajúce auto s takým športovejším lúkom a dvojicou reálnych koncoviek výfukov, čo je v dnešnej dobe takisto niečo nevídané. Vďaka takýmto pneumatikám s vyšším profilom je toto auto vhodné aj do ľahšieho terénu, a to aj vďaka svetlej výške 160 mm. No a aj napriek 2,5 litrovému motoru tu dokážeš jazdiť relatívne úsporne. Toto je spotreba dlhodobá, ale ja som jazdil prevažne diaľnice a dlhšie trasy, kde áno, pri tej 130-ke, 140-ke tá spotreba vyskočí na úroveň 7 litrov, ale v meste na okreskách sa vieš hravo dostať pod 6 litrov. Kde je ale teda háčik? Kuga má výbornú cenovku, v tejto výbave od 33 000, je to štvorkolka, je to hybrid, je tu 2,5 litrový motor a má relatívne dobrú spotrebu. No za mňa sa ten háčik skrýva v technológiách. Interiér je pekný, o tom nie je pochyb, spracovaný je naozaj solidne, ale chýba mi tu napríklad adaptívny tempomat alebo pokročilé vedenie v jazdnom pruhu. Takisto je tu aj úplne základná svetelná technika, ale čo sa mi páči je napríklad konektivita, Apple CarPlay tu funguje veľmi dobre a celkovo tento nový infotainment je veľmi svižný.